Schovaj to, pokazí Teraz sa už ti sa paket. akože on je kameraman Newman. No čo to bolo s tým Lidlom? Možno týchto 50 centov tam ideme práve akože spend this money in Lidl. Niečo stojí, a gumené cukríky takisto niečo stojí. No Newman, radšej to povedz ty. Niečo stojí. Čo by sme ešte Priamo šikmo dole. Takže toto je tomu ver. Nepravím do kancelárie. 19,67 a dostal... Podľa Keva mal dostať 10%, čiže 2 eurá, no tak to trošku asi veľa. Tak dostal... Tak sme mu to zatrhli Kevovi. No tak dostal asi iba 50 centov, ako 15 korún. A čo je to červené črevo? Čo si tomu spravil? Pusu na to. Neviem, čo povedať. Jahodový sirup alebo malinový. Tento Newman, to je investigatívny reportér. Zelenom. Ty si mal nejakú obeč črevo. Newman, ale no akože Mal si dobre. niečo červené na rukách. Prosím ťa, koho zaujíma lístky? Tak Jak dlho to chceš kto je tu všetko okolo, nie? Katka, ty dostávaš vyznamenanie za podporu na behu. No, a nezobral si čaj. Tak Zobral. si Ja som ho vypil, máš pravdu, nezobral. Family klapka. Prečo je tu IKEA? To je reklama, to nemôže byť vo videu, to musíme... To bolo opačnou stranou. No ukáž nejakú svoju super fotku. 25. No túto. Kubo, vítac prosím ťa tú fotku s tou kladivou pričapenou hlavou. Pekeš. Akože ktorého hľadom mi dal do čapice tejto pilinky? Črevo zabudol, Aha, jasné, no. áno, a toto je Kubo a je mu trošku zmačknutá hlava. Áno, je to podoba. A črevo, ty si proste zabudol, že si tam včera dal trávu do tej čiapky. To sa nesuší v čiapke. Nevieš, že je zakázané? Neviem, aká to je ona, pozrie, to Črevo, nemôžeš úplne všetko vyfajčiť. totálne vysušené. To bolo aj živé niekedy? Nosí koleduje o 3 roky. Čože? To je boželára. Žalára, za čo? Ale tak to odme. Za tú trávu. Poďte, deti. To dobre, Newman, vypína to tak, že stlačíš zase to čaro. Ale klapku potrebujem, keď to mám vypnúť. Počkaj, ja ti spravím klapku. Klapky sa robila na začiatku, nie na konci. Stop, pizza and grill.